Čaute všetci v novom videu. Dneska budeme hrať Knockout. A dneska budeme otvárať, ja neviem čo za... Nejaké kulové. Vajíčka nejaké, či čo to tam boli? Krásne vajíčka, áno. Áno. Takže poďme do prvého vajíčka. S ktorým začneme? S týmto? OK. Takže začneme s týmito, ja neviem čo, lucky blockmi, no vajíčkami, či čo to. A už sa začína nejaký Six Barn In, to čo je? Dobre, idem toto otvoriť. Ukáž, a dostal som Barn Boss. A už viem, čo je toto tu na. Takže teraz poďme robiť nejaké toto tu na. Prečo na Practice ešte stále? Haló? Ale nechcem Practice. Dobre, tak to je super, že som na Practice. Som taký šťastný. Dobre, no poď, čo som dostal. Jupi, už je teraz to naj. Dobre, poďme zatiaľ robiť tento domček. Uvidíme, že čo dneska dostaneme. Lebo chcel by som dostať taký jeden tam, ten skin, ten X-Take, čo to je za skin. Ale fakt, akože neviem ho dostať, lebo proste tam sa to tam tak... Lebo meno ľudí sa to naprepcháva, tak toto nemám rád tiež. Ako napríklad teraz. No, dobre, poď. Prečo? A nemám rád, že sa ti to v kuse resetne na konci. Proste, čo to je za zmysel? Fakt, choď. Prečo ma to neodpalilo? Haló? Poď. Daj max speed. Choď. Bež. Bum, bas. Bum. Čo sa teraz tu na ten... Prečo sa ja odrážam od stien? Nie! To už niekto zobral tú vecičku. Zase ten skin. Ja chcem ten skin. Ja neviem, čo to je za skin, ale chcem ho skin. Ujo, choď preč. Choď preč. Ďakujem. Odvádzam. Kde som práve teraz šiel? Choď, však teraz som sa, ja neviem, ti odpalil. Choď pre ten, ja neviem, čo to je za prasa. Bež. Čo mi to zobral? Dobre, že mi to nezobral. Bouncuj, bum, bac. On to... Fakt, akože ja to nebudem toto tu narobiť. Choď. Čo? Bež. Ja chcem nejaký, ja neviem, nie skiny, ale nejaké tie kolesa, čo to sú, no nie kolesa, ale spiny, čo to sú. Ale nemám rada, ak má tu na niekto, že proste iba takto, že fakt, že buchá všade. Vyskúšam novú taktiku. Od prasaťa sa tu na... Dobre, choď. No tak to fungovalo dosť. Keď tu nás sa každý pchá, tak ja tu nebudem toto robiť. Lebo tu nás sa každý pchá. Môžete prosím vás, akože prestať sa na mňa pchať. Čo ty je tu na tí aura farmy? Žoj, prestaň. Dobre, fakt, akože nech prestane aura farmy, akože... OK, tak to stačí, ako aura farmenia by mohol prestať už. Dosť by mohol prestať aura farmenia. Hej, mohol by prestať. OK, choď. Bež. Spin. Yes, máme spin. Prečo teraz sa tu naodrážam? Prečo teraz som akože úplne zožmúlený? Ďalší spin, ty... Neverím. Dneska bude krásne video, keď budem otvárať. Bež. Nemám čas, kým ty to na to, ja sa zožmúliš. Choď, dobre. Fakt, akože môžete prestať sa na mňa pchať. Bum, bac. Na čo to je akože dobre? Ľadíky. Ľad. Bež. Však čo si načapol? Halo, a nie čapol, ale... Spin, či čo to je? Aha, zase to prasa. To nie je krava. Čo som akože teraz? Teraz som zase zožgurulen, teraz zase idem... Ja neviem, čo sa zožgurulen španta. Zožgurulen. Môžeš prestať, akože, čo teraz robíš, helikoptér? Stačí, ja chcem ísť pre ten spin. Ďalší spin. OK. Cítim sa dosť dobre, zatiaľ čo mi dostávam. Ľad. Bež pre... Yes. Konečne som voľný. Normálne, voľné, konečne, neverím. Svinia, čapni ma.
neodpálila. Prečo ma to proste neodpálí? Ukáž, čo to je za skin? OK, dostal som nejaký skin. Už to zmizlo? OK, poďme mi do otvárania. Ja neviem, poďme mi otváranie do tých, ja neviem čo za Lucky Block. Čo to je, poďme, dobre. Dobre, prečo som šiel do hry? Halo? No, dobre, môžeme na tomto videu aj hrať jednu hru. No, nemusíme hrať na tomto videu hrať hru. Dobre, a poďme otvárať toto tu na... Vidíme, že Star Classic to bude s nami. Ale nebude rozprávať. Dobrý deň. Ok, vidíme, že sa pozerá na hru. Takže začneme s týmito... No, dobre. Dobre. Takže, ktorý chceme? Lebo mám tu na tento skin, neviem, čo za shop. No, to má každý. A to na sa mi páči najviac ten nejaký... A tento tu na Dinosaurus. A tam sa mi páči ten Spino alebo Tyrannoraxorex. Čiže ak sa volá ten Tyrannoraxorex. OK. Alebo tu na toto počkať. Poď. Dobre, poďme otvoriť jedno farmárske vajíčko a potom pôjdeme na tie normálne. Dobre, a čo mi padne? Common Rake. Jupi. Tak to je super. Tak to je, tak super. Dobre, poďme ďalšie. Poďme teraz tu na Kapitál. OK, môžeme toto otvoriť. A čo mi padne? Dobre, takže poďme si otvoriť jedno, ja neviem, čo za vajíčko napríklad, ktoré dáme. Môžeme si dať toto Nemám peniaze, sorry. Dobre, tak jedine môžem buď toto. Dobre, kúpim toto. Čo mi padne? Zmrzlina, čo to? Vanilka, čo to je? Dobre, a poďme mi na hlavnú časť videa. Áno, viete. Na toto som sa veľmi tešil, lebo vlastne... A čo mi padne? A padol mi tento tu na Galaxy. Jupi. Musical Splash. To je krásne. Dajte odber a like, ak by ste chceli, aby som mal robiť takýchto viac, knockout videí. Ak vás bavia, dobre, čo toto nafúkové, dobre. Či mám robiť viacej videí takých, takže je to super, lebo podľa mňa nie až taký, ako dobre, neviem, čo rozprávam. 28 balls, pomoc, čo teraz dostanem? Pomoc, a dostal som zase! Čo mi zase padne? Dobre, a padlo mi zase 25 kuličiek, čo to? Dobre, poďme otvoriť ďalší. Čo mi padne zase? Padne mi a zase mi padne. Čo mi to v kuse pada? Však to akože nebude to 42%, ale... Dobre, a čo mi padne? Zase? Však to... Čo to je? Dobre, a... Akože čo mi padlo? Jepi! Aura farming mi padlo. Ja budem aura farmiť. Dobre, čo mi padne? Jubi, zase Galaxy, čo mi to padlo? Dobre, chcel by som niečo, aby mi dobre padlo. Yes! Poď. A čo mi padne? Zase toto. Uncommon glitters. Čo som povedal? Dobre. Glitter z šmanta. Spláža. Zase. Galaxy, čo to? Je zase už tretíkrát. Čo mi padne? A zase toto, akože fakt. By sa hambili. Jupi. Nehambili. Hambili by sa za to, čo mi vlastne oni robia. OK, čo mi padne? Aura Farming, čo toto isté. Chcem ten DJ Galaxy. Jupi. Jupi, padlo mi 25, to je celkom. Máme posledné 2 spiny. Dobre, takže tak zase Disco Balls. Dobre, čo mi padne? Posledný. Dobre, čo mi padne? A padlo mi
sa najviac ako viem vystakovať, takže dáme si pingvin, dáme si tento tu nám najlepší, dáme si emotes, to mám všetko, arrows, a buď Galaxy, alebo toto, vyskúšame si dať Galaxy a effects, ktoré je také najpeknejšie. Toto robí Six Seven, to je fakt trapné. Aj keď ja som tiež mám skin, takže ja si dám toto, Musical Splash, aj keď viem, že to je common, ale je to podľa mňa dosť cool. 6 spinov mám do kedy? Dobre, takže poďme random egg. Fakt, už viem, čo to je za vajíčko. OK, takže poďme ďalej pokračovať. Takže otvárame random egg. Čo mi padne? 200 ice, čo to? OK, poď otvárať ďalší, otváraj. 75 ice, jupi. Otváraj, neposledné. Dobre, teraz ideme otvoriť predposledný, takže čo mi padne? Padlo mi 150. Neviem, čo rozprávam, dobre. Čo mi padne? Posledný. Padol mi ľad. Takže, bolo to krásne videjko. Ak sa vám páčilo, tak čaute.